Všetkým ahojte, ja som Angelina. Lajkujte a odoberajte náš kanál a kliknite na zvonček. A dnes vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Veľké čistenie zubov v zoo. Autor, ilustrátor. Táto kniha sa mi veľmi páčila. Mi kniha, spýtajte sa ma. O tom, ako bol riaditeľ zoologickej záhrady, prišiel do zoologickej záhrady a všade bolo ticho, iba Ignáč upratoval, spokojne upratoval, všetko bolo v pohode. Riaditeľ sa ho spýtal, že čo sa stalo, prečo v zoologickej záhrade iba on upratuje, vykukáva ze svojho domčeka. A on povedal mu, že im sa dačo stalo a bolia ich zuby, či dačo také. A riaditeľ povedal, že oni šli spolu na hlavné miesto v zoologickej záhrady a tam povedal, že napísal na papiere akože rozhlas a ukázal každému, že bol tam napísané pozor, akcie veľké čistenie zubov v zoo. Prosím vás, podpis. Všetci sa podpisovali a oni s Ignáčom všetkých zuby vyčisťovali. Čo sa stalo v konci a ako sa to skončilo, môžete prečítať v tejto knihe. Toto kniha sa mi veľmi páčila. Lajkujte a odoberajte náš kanál a kliknite na zvonček. No a všetkým ahojte!